Dobré ráno, vítam vás na dnešnej prednášky z teórie automatického riadenia 2. Začneme preberať návrh regulátorov a v dnešnej časti si budeme hovoriť o návrhu diskrétnych regulátorov v stavovej oblasti. Takže v podstate sa bude jednať o veľmi podobný koncept, ako sme mali v prvej časti semestra. Prečo teraz hasla tá obrazovka? Neviem. Dobre, lebo kontakt HDMI. OK, nedotýkať sa. Takže v spojitej oblasti máme stavový opis, lineárny stavový opis x derivované ax plus bu, y je cx plus du, du občas nemusíme písať, keď netreba. Čiže Adrián, akým spôsobom sme navrhli regulátor stavovej oblasti? Aký bol zákon riadenia? Čiže ako sme vypočítali riadenie U na základe stavov? Stavová spätná väzba. Čiže keď záporná spätná väzba musí tu byť mínus, keď staví, tak tu musí byť x a musí tam byť ešte nejaké zosilnenie K. No a ak bolo treba riešiť aj doprednú časť regulácie, tak sme tam pridali KR krát referencia. Ako sme volili to K? Čiže keď zoberiem len to čierne, tak x derivované je ax minus bkx. Ako sme volili to K? Čo pre neho musí platiť? Čo musí platiť pre maticu A minus BK? No, lebo toto už je rovnica uzavretého regulačného obvodu, keďže za U sme si dosadili. Tak x derivované je nejaká matica krát x, kedy je tento systém stabilný. Keď tá matica A minus BK je stabilná. No. Čiže keď má vlastné čísla, ktoré majú zápornú reálnu časť. Čiže budeme rátať rovnicu determinant S, no to nebolo pekné, SI mínus, a teraz to naša matica A minus BK sa rovná 0. Čiže musí mať táto rovnica všetky SK, pre všetky S, pre každé S musí platiť, že musí mať reálnu časť menšiu ako 0. Ako to bude vyzerať v diskrétnej oblasti? Čiže v diskrétnej oblasti vieme, že náš stavový opis je xk plus 1. Áno. Pre každé S veľmi škaredo napísané. Čiže stavový opis diskrétnej oblasti, nie je tam derivácia, ale je tam posun. Čiže Adrián, ako bude vyzerať riadenie, čo myslíte? Ako budeme vypočítať U v čase K?
minus k krát x v čase k. A opäť, ak by sme tam chceli pridať aj referenciu, tak kr krát r. K referencii sa dostaneme o chvíľočku. A ako vyrátať maticu k? Čiže keď si dosadíme za UK, dostaneme xk plus 1 sa rovná a minus bk krát xk. Čiže kedy bude tento systém stabilný? Keď tá matica a minus bk bude stabilná. Čo to znamená? Samo v diskrétnej oblasti, že nejaká matica je stabilná. Tak v spojitej to bolo, že vlastne čísla sú zachodené. Aha, a v diskrétnej? Aká je oblasť stability v diskrétnej oblasti? To je to, čo ste boli u zubára minule. Adrián, vy ste neboli u zubára? A tak bola to jednotková kružnica. Áno. A kde v jednotkovej kružnice? Na nej, v nej, mimo nej? V nej, áno. Čiže budeme hľadať korene nie S, ale Z. Dobrý. Poďte ďalej, Alex. Musí platiť pre všetky tieto Z-ká. Musí platiť, že absolútna hodnota zo Z musí byť menšia ako 1. Čiže kým tu sme mali stabilitu v S oblasti, bola takáto imaginárna, reálna, toto je pre S, tak tu na imaginárna, reálna pre Z je vnútro jednotkovej kružnice. Čiže aké hodnota sa nachádza niekde v strede jednotkovej kružnice, tak je to stabilné, ak mimo tej je to nestabilné. Áno, a minule sme si to akurát robili, že čím je to bližšie ku stredu, tak tým sú tie póly rýchlejšie. Čiže je to ako keby ste v S oblasti išli do minus nekonečna. A tiež sme si hovorili, že keď je to tu na niekde na tejto osi medzi nulou a jednotkou, tak to zodpovedá tým aperiodickým pólom, ktoré sú v S oblasti. Čiže to by sme, čiže začíname tento spätnou výber s regulátorom a máme tu vlastne toto, čo sme si napísali. No a teraz, ako navrhnúť také K, aby A minus BK bolo stabilné? V spojitej oblasti sme si robili dva spôsoby. A jeden bol pomocou umiestnenia pólov, čiže si zvolíme, kde tie póly budú, a druhý bol pomocou LQ návrhu. Čiže pri umiestnení pólov, keď sme robili v spojitej oblasti, tak sme si väčšinou sme si definovali bezpečnosť v amplitúde a bezpečnosť vo fáze a povedali sme si, že naše póly by mali byť niekde tu. A väčšinou sme si volili 1 až 2 dominantné póly a ostatné sme dali niekam viac doľava, ktoré nám neovplyvňovali správanie až tak veľmi. Môžeme týmto istým spôsobom robiť aj v diskrétnej oblasti,
Čiže zvolíme si, ak riadíme spojitý proces diskrétne, tak si vypočítame jeho dominantné póly, posunieme ich viac doľava, aby sme, keďže to chceme zrýchliť, a zapamätáme si, keď to chceme v diskrétnej oblasti robiť, definícia Z operátora je E na TS, perióda vzorkovania krát S. Čiže keď si zvolíte v spojitej oblasti póly, povedzme S1 a S2, dva dominantné póly, tak si z nich vyrátate, Z1 je E na TS krát S1 a podobne Z2 je E na TS krát S2. Čiže zvolíme periódu vzorkovania a vypočítame, kde tie póly v diskrétnej oblasti budú ležať. Čiže nemusíte ich navrhovať, tak ako sme si to minule kreslili v tom takom nejakom srdiečku a v nejakej kružnici, čiže v tejto oblasti. Môžete použiť ten definičný vzťah na prevod medzi S a Z. Čiže to je jeden spôsob, že zvolíme si póly uzavretého regulačného obvodu a na základe nich vypočítame, ako budú vyzerať koeficienty matice K. Neviem, či to tu mám ako príklad, ale mám taký dojem, že ani nie. No. Ten druhý spôsob, ktorý sme robili, bolo pomocou minimalizácie LQ kritéria, čiže lineárne kvadratického. V spojitej oblasti sme mali kritérium od 0 do nekonečna a bolo tam x transponované qx plus u transponované ru dt. Čiže tá matica Q, ktorá by mala byť pozitívne semidefinitná a matica R, ktorá musí byť pozitívne definitná, tak Q nám určilo, ako veľmi chceme, aby stavy išli do nuly, keďže je to problém regulácie. A tá matica R hovorila, ako veľmi chceme, aby riadenia boli čím bližšie k nule. Čiže voľbou váh medzi Q a R určíme, ako rýchlo sa chceme dostať, alebo ako opatrne sa chceme dostať. A v spojitej oblasti to bolo tak, že U bolo stále minus K krát X, kde to K sa vyrátalo z algebraickej Riccatiho rovnice a priznám sa, že neviem ten vzťah, ani vy ho určite neviete. Čiže mali sme Riccatiho rovnicu, môžem to niekde nájsť. No, tu je to. Čiže mali sme Riccatiho rovnicu, kde tá prvá časť bola vlastne Lyapunová rovnica, ale je tam ešte aj kvadratický člen. A keď sme z nej vyrátali maticu P, tak tá matica P sa potom dosadila prvý počet zosilnenia K. A figurujú tam teda tie matice Q a R, ktoré robia jednotlivé váhy. V diskrétnej oblasti nebudeme minimalizovať integrál, ale budeme minimalizovať nekonečnú sumu. Čiže K sa rovná 0 až nekonečno, xk transponované Q, xk plus uk transponované ruk. A inak, keď ste v zimnom semestri robili na vybraných kapitolách z matematiky, ste robili variačný počet, tak toto je presne úloha, ktorá sa variačným počtom dá riešiť. Že ako vypočítať tú maticu K na základe minimalizácie integrálu, tak by ste dokázali vypočítať tú Riccatiho rovnicu. V prípade diskrétneho tam sa používa tzv. Dynamické programovanie
Bellmanov princíp optimality. Ak by vás to zaujímalo, tak v niektorých starých prednáškach to aj odvodzujeme. Ale opäť to dopadne takisto ako v tom spojitom, čiže UK bude minus K krát XK. Čo je zaujímavé, že príroda hovorí, že keď minimalizujeme kvadratický funkcionál, tak najlepší spôsob, ako to urobiť, je použiť spätnú väzbu a zápornú spätnú väzbu. Že to nie je niečo, čo sme si vymysleli, že by sme to takto mohli robiť, ale je to optimálny spôsob, ako to robiť, že lepšie sa to nedá. No nie tento, pardon. Tento. Áno, čiže teraz tá Riccatiho rovnica bude vyzerať inak ako predtým, aj výpočet Kčka vyzerá inak ako predtým, ale stačí nám vedieť, že teda budeme riešiť diskrétnu algebraickú Riccatiho rovnicu. V MATLABe alebo v Pythone je to, tá spojitá bola C are, čiže continuous are, a táto je D are. A väčšinou ju riešiť nebudete musieť, pretože máme priamo funkciu, ktorá nám bude vypočítavať regulátor, a to je diskrétne LQR regulátor, DLQR. Čiže v spojitom sme mali, tuším, LQR, iba, pozriem, v spojitom, čo tam bolo, áno, iba LQR, v diskrétnom máme DLQR, kde väčšinou stačí, keď zadáte matice A, B, QR, tie váhové N nemusíte dávať a vypočíta nám to zosilnenie spätnoväzbové, vypočíta nám to maticu Riccatiho rovnice a vypočíta nám to aj vlastné čísla uzavretého regulačného obvodu, čiže A minus BK eigenvalues. Čiže ukáže nám to aj kam to umiestni póly uzavretého regulačného obvodu. No, čiže budeme postupovať úplne analogicky ako v spojitom prípade. Nič sa tam nemení. Poďme sa teraz pozrieť na doprednú časť regulátora, čiže to bolo to modré. Čo som tam mal napísané. Čiže ešte raz opäť v spojitej oblasti sme mali x derivované ax plus bu, y je cx, a teraz bolo minus kx plus kr krát r. Čiže r je referencia. Čiže aby sme s riadením nešli do nuly, ale aby sme s riadením išli na nejakú konštantnú hodnotu, ktorá zodpovedá výstupu rovnajúcomu sa preferencii. Čiže keď sme to v spojitom prípade dosadili, tak sme dostali x derivované je ax minus bkx plus bkr krát r. Čiže opäť tu ostane a minus bk, ktoré si nazvem ako nejaké ac. Čiže budeme tam mať ac krát x plus bkr krát r. Potom sme si z toho urobili Laplaceovú transformáciu, čiže dostali sme s krát xs minus ac krát xs sa rovná bkr krát rs, a teda xs samotné bolo s krát i minus ac na minus prvú bkr krát rs. Počkajte, teraz blbnem. Nie, toto nemusím robiť. Nemusím robiť Laplaceovú transformáciu. Keď sa nám to ustáli,
ak budeme chcieť vedieť vyrátať ustálené riadenie, tak x derivované, ale x bude čomu rovné? Ak budeme chcieť, že sa nám riadenie ustali na nejakej hodnote, tak aj stav sa ustali na nejakej hodnote. Čomu sa bude rovnať potom jeho derivácia? Nule. Takto som mal ísť. Čiže budeme mať 0 rovná sa ACX, ustálené nejaké, ale nemusím ho tam písať, plus BKR krát R. Čiže to x v ustálenom stave bude minus AC na minus prvú BKR krát R. A ak by sme si to celé vynásobili C, dostaneme C krát x, čo nie je nič iné ako y. A y v ústavnom stave by sme chceli, aby bol rovný referencii. Čiže keď vynásobíme aj tú druhú stranu C, dostaneme minus C AC na minus prvú BKR krát R. Vidíme, že tie RK sú tu na obidvoch stranách. Čiže môžeme si vyrátať KR, ktoré bude minus C AC na minus prvú B, to celé na minus prvú. Čiže keď tie RK vykrátime, tak dostaneme, že I rovná sa minus C AC na minus prvú BKR. A z tohoto KR vyjadríme. Čiže to bol spojitý prípad. Ako vyrátať zosilnenie pre doprednú časť regulátora. Poďme urobiť to isté v diskrétnom prípade. Čiže v diskrétnom prípade máme xk plus 1 sa rovná a krát xk plus b krát uk a opäť riadenie bude mať spätnú väzbovú časť k krát xk zápornú a plus kr krát rk. Čiže keď tam dosadíme, dostaneme xk plus 1 je a krát xk minus b krát k krát xk a plus b krát kr krát rk. Čiže samo, ak by sme chceli ustálený stav, čo sa bude diať s x-mi? Aký vzťah bude medzi xk plus 1 a xk? Keď sme mali spojitú, tak derivácia bola rovná 0. Čo sa bude diať v diskrétnom? Čiže keď chceme, aby sa x nemenilo, tak aký vzťah bude medzi xk plus 1 a xk? No, musia byť konštantné. Musia byť konštantné a rovnaké. Hej? Čiže zruším všetky káčka. Hej? Čiže dostanem, že x rovná sa a minus bk krát x plus BKR krát R. Ano, čiže je tu rozdiel oproti tomu spojitému prípadu, lebo xk plus 1 sa bude rovnať xk a to bude nejaké x ustálené. Len tam nepíšem to s-ko. Čiže môžeme si tie xy dať dokopy. Čiže budeme mať z toho x ostane i minus a plus bk sa musí rovnať bkr krát r. Čiže toto i, tu je pri x je i, by sme to mali v maticiach a prehodili sme a minus bk na druhú stranu. Čiže opäť si označíme si AC ako i minus
A plus BK. Vidíme teda, že sa to líši od toho spojitého prípadu. Naše x teda bude, keď urobíme inverznú, bude AC na minus prvú BKR krát R. A ten ďalší postup je rovnaký ako v spojitom. To znamená, vynásobíme si celú rovnicu c, takže dostaneme, že c krát x, čo nie je nič iné ako y, ale chceli by sme, aby ustalený y bol rovný referencii, aby sme išli na žiadanú hodnotu. A pravá strana bude c krát AC na minus prvú BKR krát R. Opäť R sa nám tam vykrátia, čiže dostaneme I rovná sa C AC na minus prvú BKR a z toho vieme vypočítať KR ako inverziu celej tejto časti pred ním. No, čiže musí to byť C krát AC na minus prvú krát B a ešte z toho celého na minus prvú. Samozrejme, ak budete mať iba jeden vstup, jeden výstup, tak tam nebude inverzia a bude tam stačiť 1 lomeno. Ale vo všeobecnosti pre viacero riadených výstupov to bude inverzia. Takže takýmto spôsobom vieme vypočítať hodnotu dopredného regulátora a hodnota spätného regulátora tu musíme na základe stability A minus BK. Ako by to teraz vyzeralo, keby som chcel navrhnúť riadenie, povedzme, zásobníkov kvapaliny a chcel si nakresliť Simulinkovú schému. Čiže uvažujeme, že máme náš proces, do ktorého vstupuje Q01 a Q02. Čiže Q01 bude naše riadenie. Budeme chcieť riadiť H2 a budeme uvažovať zatiaľ, kým nemáme pozorovatele, že meriame aj H1, aj H2. Meriame obidva stavy. Budúci týždeň alebo tak nejako si urobíme pozorovatele, to znamená, že budeme môcť škrtnúť túto druhú časť, že nemeriame H1, H2, ale budeme mať pozorovateľ, ktorý nám ich dokáže na základe Q01, H2 odhadnúť. Čiže musíme najprv urobiť spätnoväzbovú časť regulátora, to znamená, zoberieme si naše stavy a urobíme odchýlkové veličiny, čiže odčítame od nich ustalenú hodnotu, čím dostaneme odchýlkové stavy x a tie musíme vynásobiť maticou zosilnenia K. Ale teraz pozor. Ešte to nie je dobré. Budem škrtať. H1 a H2 sú spojité veličiny. Náš regulátor je diskrétny, čiže musí to Kčko už fungovať iba, čiže budem musieť tu na kúsok ešte zotrieť, toto zotriem, pardon. Budem tam musieť dať niečo, čo mi z tých diskrétnych stavov, z tých spojitých stavov urobí diskrétne. Čiže v nejakom normálnom reálnom svete by tam bol analogovo digitálny prevodník ADC, ktorý by robil s nejakou periódou vzorkovania. V Simulinku pridáte člen, ktorý je Zero Order Hold, čiže tvarovač 0. rádu. Vyzerá ako niečo takéto.
ten blok. Ano, čiže ten vám urobí zo spojitých stavov xt, vám urobí diskrétne stavy xk. A tie už teraz môžem vynásobiť káčkom. No a pridať so zápornou spätnou väzbou na výpočet Q0 jednotky. Čiže U je minus K krát X, to už máme, plus je tam KR krát R, čiže zoberieme si, máme tu s plusom KR, zosilňovač, do ktorého by mala vstupovať referencia. A tá referencia opäť by nemala byť spojitá veličina, mala by byť diskrétna, čiže dám si aj sem, si dám ZOH, aby bola iba v periódach vzorkovania. A samozrejme R by mala byť odchýlková veličina, čiže získam ju tak, keď od nejakej referenčnej H2R odčítam H2 ustálenú. Čiže už máme vypočítané U je minus K krát X plus KR krát R. Ešte sa musíme od Účka dostať ku Q0 jednotke. Čiže musíme si pripočítať ustálený stav Q01 ustálené. A posledné, čo musíme urobiť, je, že tento regulátor by mohol vypočítať prietoky, ktoré nie sú povolené, napríklad minus 5 kubíkov za sekundu. Čiže musíme ich ešte orezať. Čiže dáme si sem orezávač, ktorému nastavíme minimálnu a maximálnu hodnotu prietoku, ktorú ten regulátor môže dať. A Q02 je porucha, čiže tu nejako neupravujeme, tu necháme zvonka. Čiže takto nejako by vyzeral stavový regulátor Simulinku, ak by sme chceli to rozdeliť na jednotlivé bloky. Druhý spôsob, ako sa to dá implementovať, je celý ten stavový regulátor si urobiť ako jeden objekt a tým objektom bude stavový opis toho nášho regulátora. Čiže ako v takom prípade? Čiže aj ten regulátor by sa dal napísať ako diskrétny systém XCK plus 1, bude nejaké AC XCK plus BC nejaké ZK, vysvetlím, a UK bude CC XCK plus DC ZK. Čiže čo je to regulátor? Regulátor je nejaký systém, ktorý má na výstupe UK a na vstupe má nejaký vstup, ktorý si označíme ako ZK a má stavy XCK. Čiže v našom prípade, čo vieme, je, že UK je minus K krát X plus KR krát R. Mali by to byť ešte aj Kčka. Som ich tam nenapísal. Čiže vidíme v tomto prípade v podstate nemáme žiadne stavy, máme len, čo je naše Z, naše vstupy ZK, budeme potrebovať R ako K a X ako K. To budú naše vstupy a v podstate tie matice ABC tu nebudú mať žiaden zmysel, čiže kľudne ich môžeme dať ako prázdne. Jediná matica D bude mať
zmysel. Čiže mohli by sme písať, že AC je prázdna, BC je prázdna, CC je prázdna a DC bude minus K a KR. No, lebo keď ju vynásobíme s tým Z-kom, naopak. KR krát R a minus K krát X. Čiže v podstate toto Z-ko by tu mal mať nejaký spájač alebo multiplexer, do ktorého pôjde R a do ktorého pôjde X. No, aby sme regulátor C vedeli implementovať. Čiže keď si zvolíme tieto tri matice prázdne, maticu DC si zvolíme KR a minus K, tak ako by potom mohla vyzerať opäť tá schéma. Neviem, či sa mi to sem zmestí, ale skúsme. Či budeme mať opäť proces, z ktorého pôjde H2 ako výstup a H1, H2 ako stavy. Tu bude opäť Q01, Q02, tu sa nemení. Dobre, a tu niekde si dáme regulátor, ktorý bude mať na výstupe U a na vstupe bude mať Z, do ktorého pôjde R a X. Dobre, počkajte chvíľku. Toto urobím takto. Dám si sem najprv, nechce sa mi tam kresliť 2 zero order hold členy, čiže dám si iba jeden a až potom to rozdelím na R a X. No, lebo musia tam ísť diskrétne členy. No, čiže X ako dostaneme, že odčítame od H ustálené. H ustálené dáme so záporom a pridáme tam toto. A R-ko odčítame H2S a pričítame H2R. No a samozrejme medzi U a Q01 musíme urobiť to isté, čo predtým, to znamená, musíme tam pridať Q01 ustálené a musíme tam dať obmedzovač. Čiže teraz tá schéma je taká štandardná proces regulátor. Predtým bola detailnejšia, čiže máme tam ten regulátor rozbitý na súčiastky. Je to na vás, akým spôsobom si poviete, že by ste chceli v Simulinku toto robiť. Pozriem sa, čo som ešte zabudol. Čiže vypočítali sme si dopredný regulátor, to máme. Urobili sme si stavovú formu regulátora, dobre, to máme tiež. A máme tu príklad, OK. Čiže ak si zvolíme, ideme riadiť dva zásobníky kvapaliny a máme ich stavový opis spojitý. Čiže keď si vyrátame vlastné čísla nášho riadeného procesu, tak dostávame póly minus 0,12 a minus 1,42. Adrian, ako sme prišli na to, že dominantná časová konštanta je okolo 9?
tento tu najbližší, čiže toto je približne 1/9. Mhm. Dobre, čiže keď máme časovú konštantu 9 samo, tak kedy sa nám to ustáli ten proces? No, zhruba za 3 až 5 časových konštant. Áno, čiže povedzme za 30. Áno, a chceli by sme 5 až 15 periód vzorkovania v tomto intervale. No, čiže neviem. Prvé 2 sekundy? Tak áno, ja som tam dal 1,5 sekundy. Niečo také. Dobre, čiže čo urobíme? Definujeme si ten spojitý proces, periódu vzorkovania a vypočítame si continuous to discrete, vypočítame si diskrétny proces. No, čiže máme matice A, D, B, D, C, D a D, D, ktoré zodpovedajú diskrétnej verzii stavového opisu. No a teraz by sme povedali, že keďže sa nám to ustaluje za 30 sekúnd, tak chceme, aby sa to s regulátorom ustalilo 3-krát rýchlejšie za 10 sekúnd a aby sme mali preregulovanie 10%, tak z toho sme si v starej jednotke vytvorili charakteristický polynóm druhého rádu, relatívne tlmenie vlastnú frekvenciu. Z relatívneho tlmenia a vlastnej frekvencie, hej, to boli tie vzťahy starej jednotky. Sme si teda urobili charakteristický polynóm S na druhu plus 2xi omega 0 plus omega 0 na druhu a vypočítame si korene tohto charakteristického polynómu. A teraz by sme chceli to robiť v diskrétnej oblasti, takže ideme E na Ts krát S. No, čiže zoberieme tie spojité korene, vynásobíme periódu vzorkovania, dáme exponent a máme diskrétne. No, čiže toto je ten kľúčový krok, ktorý musíme urobiť, aby sme dostali póly uzavretého regulačného obvodu žiadané v diskrétnej oblasti. A potom už na základe diskrétnych matíc A a B a týchto koreňov uzavretého regulačného obvodu vyrátame pomocou place maticu K a 1 lomeno C krát I minus A plus B krát K krát G. B je vlastne tá dopredná časť. Ano. Čiže použili sme ten prvý spôsob, že sme si vypočítali želané póly uzavretého regulačného bodu a prerátali ich na diskrétne póly. A potom vyrátali obidve zosilnenia a potom je tu už len krajšie nakreslené to, čo som vám ja čarbal. Áno, čiže tu vidíte, toto je ZOH blok Simulinku. Keď ho budete hľadať, tak keď tam napíšete zero order hold alebo niečo také, tak by ste to mali nájsť ako blok. No a mám to tu urobené s tým spôsobom, ktorý teda rozbije jednotlivé časti regulátora. A aké sú výsledky? Čiže najprv riadenie. Vidíme, že riadenie je naozaj po častiach konštantné v periódach vzorkovania. Máme poruchu, máme na začiatku nulovú a potom je 0,1 a vidíme, že ten regulátor, kým tam tá porucha nie je, tak celkom dobre riadiť. Čo znamená celkom dobre? Uriadí to približne za 10 sekúnd. Preregulovanie je naozaj menšie ako tých 10%. Je tu nejaká malá regulačná odchýlka, aj tu by sa dala povedať, a tu potom je veľká, keď prišla porucha. Čiže toto je štandardný proporcionálny regulátor, ktorý nepozná poruchu, takže ho to vyvedie z miery a takisto, keďže ten proces je nelineárny, tak nedokáže úplne presne riadiť na žiadanú veličinu. Môže nám to takto vyhovovať, že to nie sú veľké rozdiely. Ak nie, musíme použiť integračnú činnosť. Čiže druhý spôsob samozrejme by bol, že by sme si nerátali, že by sme si nepočítali póly uzavretého regulačného obvodu pomocou xi a omega 0, ale že by sme si navrhli matice Q a R a urobili výpočet K pomocou príkazu DLQR. Ten bude potom neskôr, ten príklad.
Čiže poďme teraz na integračnú činnosť. Čiže ako to vyzeralo, keď sme robili v spojitom prípade integračnú činnosť. Čiže začali sme ax plus bu a povedzme, že sme tam dali hneď aj nejakú poruchu. Že na vstupe bude porucha, ktorú nepoznáme. A y je cx. Čiže čo sme potom urobili? Povedali sme si, že tú poruchu budeme charakterizovať aspoň, že či je napríklad konštantná, či je to sinusovka, či je to rampa a podobne. A že tú poruchu budeme vedieť tým pádom namodelovať pomocou stavového opisu xd je ad krát xd a d bude cd krát xd. Čiže aké by boli tie matice AD a CD, ak by bola porucha, čo ja viem, konštantná? Čo by platilo pre AD, ak D má byť konštantné? Áno, AD by bolo nulové, čiže XD derivované sa nemení a D by bolo čo je 1 krát XD. Áno. Potom sme si robili, že ak by bolo AD, ak by bola, čo ja viem, rampa a tak ďalej by sa dalo. Ale najčastejšie sa používa ten prípad, že AD je 0 a CD je jednotka alebo jednotková matica. A čo sme potom urobili? Spojili sme si tie dve dokopy, čiže x derivované bolo ax plus bu plus bcd krát xd a xd bolo ad krát xd. Urobili sme si teda väčší opis xd takto. Čiže rozšírili sme si stavový vektor aj o tie stavy poruchové, plus ešte nám tam ostáva niečo krát u. Čiže samo čo by bolo v tej veľkej matici? V prvom riadku. Čiže chceme x derivované sa rovná niečo krát x plus niečo krát xd. Ačko krát x plus a niečo krát xd. Tak BCD. Dobre. A čo tu pri účku? Čo dáme sem? Tam bude iba Bčko. A ten druhý riadok? Koľko xov je v druhom riadku? Je tam Ačko v druhom riadku? Koľko xd-čiek je v druhej rovnici? Naša druhá rovnica je to ax plus b. Toto bola prvá. No. A toto je prvá a toto je druhá. Aha, ok, tak ja som Aha. xdčko máme AD. A pri účku? Koľko je účiek v druhej rovnici? A nič. Dobre. A y musí byť niečo krát tieto rozšírené stavy. Ale y je c krát x. Čiže
Čiže to bude iba c krát x plus 0 krát xd. Čiže čo sme potom v spojitom prípade urobili? Povedali sme si, že x nejaké s vlnovkou je a s vlnovkou krát x s vlnovkou plus b s vlnovkou krát u a y je c s vlnovkou krát x s vlnovkou. Kde tie vlnovkové, to sú tie veľké. A urobili sme si potom k nemu riadenie, ktoré bolo u sa rovná minus k s vlnovkou krát x s vlnovkou. Dobre. Viete čo? Zastavme sa. Vôbec neviem, čo dneska ráno robím. Mám robiť integračnú činnosť a robím vám tu. Idem smerom k pozorovateľu. To není dobre. Práve mi došlo, že nemám nikde integračné stavy. Túto časť prednášky vymažem. Dobre. Poďme ešte. Áno. Dobre, dobrý som. Zrovna dneska som si písal. Práve, viete čo, vykolajilo ma to. Pozeral som sa na vás, že píšete a pozrite sa, čo to so mnou spôsobilo. Som vás rozhodil. No. No dobre. Dnes vám to nevyšlo. Hudbu za vás vyberie naša hudobná redaktorka. To bolo kedysi v 90. rokoch v rádiu. Takže, skúsme to ešte raz. Nie, potrebujem sa adaptovať sám. Dajte mi ešte jednu šancu. OK. Takže majme systém, ktorý nepoznáme presne. A my by sme chceli, už viem, čo som chcel robiť, my by sme chceli zaviesť nové stavy, ktoré si označujeme ako integračné, ktorých derivácia bude regulačná odchýlka. To znamená, čo sa stane s týmito stavmi, keď budú konštantné? Čo to urobilo s regulačnou odchýlkou? Keď x, y budú na konštantnej hodnote, tak čo to robí s regulačnou odchýlkou? Musí byť aká? Nulová. Musí byť nulová, áno. Čiže budeme riadiť naše stavy na nejakú konštantnú hodnotu a ak sa nám to podarí, tak zabezpečíme, že regulačná odchýlka je nulová. Alebo teda, keby som to zintegroval, tak x, y je integrál od 0 po t, e tau, d tau. Čiže budeme tie integračné stavy meniť dovtedy, kým regulačná odchýlka nepôjde do nuly a kým tento integrál nebude mať konštantnú hodnotu. Takto som mal začať, predtým ako som sa pozrel na sama, že píše. Ešte som uvažoval, že nejak idem rýchlo, tak už dobre, akurát mi to vyjde. Čiže poďme si tú regulačnú odchýlku, to je samozrejme r minus y. A y vieme, že je c krát x, čiže je to r minus c krát x. Takže prvá rovnica je x derivované je ax plus bu plus bd, tu tam necháme, a xi derivované je minus c krát x plus r. Dal som tie xy pod seba, aspoň som sa snažil, aby boli pod sebou. Učka, dčka a rka sú tiež pod sebou, ale tých tam veľa nie je. Čiže ten spojený veľký stav, čiže x a xi derivované, bude niečo veľké krát x
krát xi, potom je tam niečo s účkom, potom tam bolo niečo s dčkom a potom tam bolo niečo s rkom. Čiže Adrián, ako to bude teraz? Čiže to 1, 2, áno, Ačko a vedľa neho a 0. A druhá rovnica. Tak. A samé nuly nie. Tu je osamotené i. Áno. Tak. Teraz tie poruchy ako D a R ma trápiť nebudú, čiže to sú vonkajšie vstupy. Bude nás zaujímať len toto. X vlnovkou derivované je A s vlnovkou X vlnovkou plus B s vlnovkou U. Tak. Čiže teraz sa dostávam k tomu, kde som pochopil, že mám problém. Čiže U je mínus K s vlnovkou krát X vlnovkou. Čiže bolo by to, K s vlnovkou vieme tiež rozdeliť na dva členy, na nejaké mínus K a K integračné, lebo toto tu bude násobené X a X integračné. Keď to roznásobíme, tak máme mínus K krát X, mínus KI krát XI. Čiže to bol ten spojitý prípad a keďže xi je integrál ečka, tak vlastne toto je PI regulátor. Lebo to xi si tam môžeme nahradiť, že to je minus k krát x minus integrál ki krát edt. Čiže takto to vyzeralo v spojitom prípade. Poďme si to teraz adaptovať na diskrétny prípad. Čiže v diskrétnom prípade máme x k plus 1 je a krát xk plus b krát uk a dajme tam ešte aj to b krát dk, nič sa nestane. Myslím, že keď som to odvodzoval v spojitom prípade, tak som B a BD mal rozdielne, ale to je relatívne jedno. Čiže ako budú teraz vyzerať, ako by sme napísali toto tu v diskrétnej oblasti. Áno. To je otázka. Chceme toto napísať v diskrétnej oblasti. Čiže najprv ten integrál, čiže bude tam nejaká suma, áno, čiže toto je xi, to nie je ešte xi, toto je regulačná odchýlka vyzerá nejako takto a xi je jej integrál, čiže keď by sme sa dostali do stavu do času t, tak xi je toto tu. Áno, to je xi, to je ten integrál regulačnej odchýlky. Keď to budeme robiť v diskrétnej oblasti, tak ten integrál, Adrián povedal, že nahradíme sumou. Sumou čoho? No, čiže v diskrétnej oblasti vyzeráme takto. Máme tu časť k, tu nám máme ek a vyzeráme takto. Dobre, nebudeme sa trápiť s lichobežníkmi, stačia nám úplne obdĺžniky. Dobre. Mohli by sme to urobiť presnejšie, súhlasím, ale zoberme, že budeme mať
takto obdĺžniky. No, čiže budeme mať povedzme tento obdĺžnik, budeme mať tento obdĺžnik a tak ďalej. Ako by sme vypočítali tú plochu teraz? Aká je veľká podstava toho obdĺžnika? To je TS, áno. Vždy je tu TS. A výška bude nejaké EK, áno. Čiže, čo napíšeme? Že čomu sa bude rovnať, a teraz je to potvorstvo, čomu sa bude rovnať nová hodnota toho integrálu na základe starej. Čiže povedzme, že už máme vyrátanú hodnotu integrálu v týchto dvoch krokoch dokopy. Áno, čiže toto tu je xi v čase k. Ako vypočítame tú hodnotu integrálu, keď tam pridáme ešte aj tento obdĺžniček? Čiže toto už celé bude, je to aj s tým tmavozeleným, bude xi v čase k plus 1. Áno? Toto všetko bude xi v čase k plus 1. Áno, tak. No, čiže takto vyzerá diskrétna verzia toho integrálu. Čiže je to ten predošlá plocha plus nový obdĺžniček. A áno, mohli by sme tam dať aj lichobežník, ale museli by sme vedieť tým pádom e v čase k plus 1, to ešte nevieme. Čiže z tohto hľadiska je lepšie použiť tento vzorec obdĺžníkový. Takže máme v podstate všetko. Môžeme toto akurát prepísať, že to bude xik plus ts krát a ečko je rk a mínus ts krát y a y je c krát xk. No, čiže za regulačnú odchýlku sme si dosadili r minus y, čiže r minus cx. Čiže máme x v čase k plus 1 je a krát xk plus b krát uk plus b krát dk, povedzme, a máme xi v čase k plus 1 bude minus ts krát c krát xk plus xik a plus ts krát rk. Čiže keby sme to napísali dokopy, x a xi k plus 1, tak čo všetko tam bude? Bude tam určite xk a xik, potom tam máme účko, máme tam dčko a máme tam r rovnako ako v tom minulom prípade. Čiže Alex, čo tam bude v prvom riadku? V prvom riadku bude ačko, potom bude 0. Áno, A0. Ďalej. Je to účko, bude B. Áno. Ďalšie B a potom 0. Dobre, a v druhom? Máme minus ts krát c. Minus ts krát c. Potom jednotková. Áno, jednotková matica, ak by ich bolo veľa. Potom 0
TS a opäť tam dám prípadne jednotkovú maticu, ak by bolo treba. Áno, čiže v tej diskrétnej oblasti tá matica A s vlnovkou, B s vlnovkou bude iná ako v spojitej. V spojitej sme mali A0 minus C0. V diskrétnej máme A0 minus TSC a 1. No, čiže opäť urobíme xk plus 1 bude A s vlnovkou x vlnovkou k plus b s vlnovkou UK. Tie ďalšie externé ma pre návrh regulátora nebudú zaujímať. Čiže na základe týchto matíc A s vlnovkou, B s vlnovkou dostaneme pomocou place alebo DLQR dostaneme K s vlnovkou. Čiže dostaneme UK bude mínus K s vlnovkou krát X s vlnovkou K. To bude čo? Bude to mínus K a KI, rozbijeme to, krát XK a XIK. Čiže bude to mínus K krát XK a mínus KI krát XIK. Xy máme, ale XI v čase K, tie si budeme musieť nejakým spôsobom pomôcť. Čiže ak by XI, ak by sme tam mali len jeden integrátor, tak z toho vieme urobiť prenosovú funkciu. Ak by tam bolo viac tých integrátorov, budeme to musieť urobiť cez stavový opis. Čiže skúsme najprv ten najjednoduchší prípad, že XI bude jednorozmerné. Čiže máme XI k plus 1 sa rovná XIK plus TS krát EK. Toto bol tá naša definícia. A urobme si Z transformáciu. Čiže dostaneme samo z XIK plus 1 v Z transformácii? Čo sa deje z K plus 1? To by bola jednotka, ale keď chceme čas posunúť dopredu, tak z X, čiže z XK sa deje XZ a z XK plus 1 sa deje Z krát XZ. Hej. Čiže v tom prípade by sme mali Z krát XIZ sa rovná XIZ a plus TS krát EZ. A teda vidíme, že XIZ sa dá napísať ako TS lomeno Z minus 1 krát EZ. Čiže keby sme mali iba jedno XI, tak to dostaneme tak, že dotiahneme Ečko do prenosovej funkcie TS lomeno Z minus 1 a dostaneme XI. Inak keby som to vydelil Z-kom celú, tak dostanem TS krát Z na minus prvú lomeno 1 minus Z na minus prvú. 1 minus 1 minus prvú je integrál, to je fajn. 1 lomeno 1 minus 1 minus prvú je integrál, to je dobré. Ale to Z na minus prvú v čitateľi je problém, lebo to je oneskorovač. To je dopravné oneskorenie o jednu periódu vzorkovania. To znamená, že keď to naše riadenie UK využíva XIK, ale XIK plus 1 sa dozvie o EK,
Čiže x i v čase k sa dozvie iba o ek minus 1. To znamená, že naše riadenie zareaguje na zmenu regulačnej odchýlky vždy s jednou periódou vzorkovania neskôr. Čiže bude tam také oneskorenie, že zmení sa vám žiadaná veličina a regulátor nebude nič robiť. Až v ďalšom kroku sa spamätá. To je tento. A uvidíme to potom v simuláciách vždy, že keď tam budeme mať iba integračnú činnosť a nie doprednú časť, tak ten regulátor bude jednu periódu vzorkovania proste čakať. Až kým mu to nedôjde, až kým si nevyráta xi pre k plus 1 a to použije v ďalšom kroku. Čiže ako by vyzerala takáto implementácia s integračnou činnosťou, keby sme chceli urobiť Simulinkovú schému. Čiže opäť máme proces. Budeme riadiť H2 a stále uvažujeme, že H1 a H2 sú merané a budeme chcieť vypočítať Q01 a už vieme, že na to, aby sme to urobili, tu bude musieť byť orezávač. No a tu bude nejaký sumátor, k ktorému sa dostaneme. Čiže potrebujeme urobiť minus k krát x, čiže zoberieme si H1, H2, podobne ako predtým, odčítame od neho ustálené hodnoty, dostávame xy, tie si pomocou ZOH dostávame x v čase k, vynásobíme kčkom a odčítame. Čiže máme minus k krát x. Samozrejme, k tomu musíme pripočítať Q01 ustálené a musíme k tomu pripočítať integračnú časť. Čiže tu bude KI a tu musia byť XI. Čiže ako dostaneme XI? XI dostaneme tak, že zoberieme TS lomeno Z minus 1 a máme tu EI. E v čase K. Čiže pre E v čase K potrebujeme samozrejme ZOH, do ktorého pôjde jednak H2 referenčné a jednak H2 skutočné so záporom ako regulačná odchýlka. Potom PDF-ku je to krajšie, ale... Dobre. Nám sa páči toto. PDF-ku sú aj 100 veci, tak... Jasné. Čiže takto by sa to dalo robiť, keby sme tam mali iba jeden integrátor, že to vieme urobiť s tou prenosovou funkciou. Ja sa pozriem, čo tam v tom PDF-ku vlastne mám. Dobre. Čiže toto sme mali, ideme na integrál. Takže vytvorili sme si rozšírený stavový opis. Tu už je to bez toho, že samo si píše poznámky. Dobre, rozšírené matice. Áno. Inak, všimnite si, mám tu ešte aj minus D v tom riadení, lebo keď sa ku účku pripočítava D, tak by sme ho mohli potom odrátať, ale závisí to samozrejme od toho, či tú poruchu poznáme. Ak by sme ju poznali, merali, tak áno, ak ju nemeriame, tak nič sa nestane, keď ju tam nedáme, lebo tie integračné stavy sa budú dovtedy hýbať, až kým neodstránia aj tú poruchu D. No. Dobre, a tu máme teda ten diskrétny integrál a oneskorený PI regulátor.
OK. No dobre. Takže ako by to vyzeralo, keby sme to chceli urobiť, keby tam nebol len jeden integrátor, ale môže ich tam byť viac, ak by sme riadili obidve výšky hladiny napríklad, tak už si s tou prenosovou funkciou nevystačíme. Čiže skúsme prepísať celý ten regulátor do stavového priestoru. Čiže ešte raz, budeme chcieť mať xck plus 1 je AC xck plus BC krát nejaký vstup ZK a výstupom z regulátora bude UK, čo bude CC XCK plus DC ZK. Čiže bude to regulátor, bude vystupovať UK a aké vstupy ZK potrebujeme? Povedzte mi, aké vstupy tento regulátor musí dostať? Ktoré boli tie vstupy, ktoré on potrebuje na výpočet minus k krát x minus ki krát xi. Čiže tá prvá časť bude čo vstupom do regulátora? Minus k krát x. Ktorý signál? Musíme poznať tie stavy. Čiže budú tu stavy. Ja si ich dám ako druhé. A minus ki krát xi, pre xi potrebujeme aký vstupný signál? Pre xi, aj tu to máte nakreslené, potrebujeme regulačnú odchýlku. Čiže ten druhý signál do z bude regulačná odchýlka. Čiže naše z bude ek a xk. Takže ako budú vyzerať tie matice A, B, C, D regulátora? Náš regulátor potrebuje následovné. xi k plus 1 je xik plus ts krát ek a uk je minus k krát xk minus ki krát xik. Čiže skúste si napísať matice AC, BC, CC a DC na základe tohto. Čo budú naše stavy XC? Adrian. Čo zodpovedá XC v tých posledných dvoch rovniciach? Áno, áno. Tam by to malo byť jasné, že to XC nebude nič iné ako XI. Takže čo je matica AC, Adrian? AC bude jednotková matica. Teraz horšie. Čo bude matica BC? Čo je naše Z? To je naľavo, hej. Je to Ečko a Xko. Čo z toho máme v našej prvej rovnici? Ečko. Máme Xko v tej prvej rovnici? Nie. Čiže čo bude BC? Áno. TS, dám tam krát jednotkovú maticu a nulová matica. Dobre, samo, ako bude vyzerať CC? A ja už som na koni, lebo samo si nepíše, takže ja robím dobre. Naše CC by mala byť tiež jednotková.
Nie. Tak, vidím, však preto to robíme, aby ste tušili. Čiže riešime teraz túto druhú rovnicu, áno, a túto druhú rovnicu. Čiže naľavo máme účka, to sedí. Teraz xc sme povedali, že bude čo? xi. Čiže čo máme pri xi v druhej rovnici? Minus ki. Čiže cc bude minus ki. A dc? V prvej rovnici máme pri dc z. Z. Čo je z? Naše z je to naľavo. E a x. Áno. Čo z toho máme? A čo z toho nemáme? Máme x. A nemáme e. Áno, v akom poradí sú najprv e, potom x. Takže 0 a minus k. Tak, lebo to vynásobíte tým e a x. Áno? Dám to preč teraz. Aha. Že? Takže teraz, ako by to vyzeralo? Tá naša schéma, čiže máme proces H2, H1, H2. V ňom určite bude porezávadlo a niečo, nejaký sumátor. Dobre, čiže tu bude regulátor C, ktorý bude vypúšťať UK a na vstupe samozrejme budeme musieť urobiť ZOH a bude v ňom jednak regulačná odchýlka a jednak stavy. Čiže stavy urobíme tak, že zoberieme tieto H1, H2 a odčítame od nich HS, dáme sa mínus, a Ečko urobíme H2 referencia a mínus H2. Dobre, čiže tu nájde Účko, ide až sem, ku nemu pripočítame Q01S a máme vymalované tu porucha Q02. Áno, čiže týmto spôsobom sa človek najprv natrápi s týmto tu, ale potom zase tá schéma uzavretého regulačného bodu je jednoduchšia. Je taká priamočiara. Čiže poďme sa pozrieť, áno, čiže tu máme tie naše AC, BC, CC, DC. A poďme sa pozrieť na to, ako by to vyzeralo. Čiže vytvoríme si rozšírenú maticu AD, kde tam bude A0 minus C minus TS krát C a jednotka. Áno, aj Bčkovú rozšírenú. Musíme tam pridať, keď budeme robiť pole placement, musíme pridať jeden pól. Jeden rýchly pól. Najrýchlejší pól je, keď ho dáme do Z sa rovná 0. Do stredu jednotkovej krúžnice. Takže preto som sem pridal túto nulu. Čiže zobral som tie pôvodné diskrétne póly, ktoré sme vyrátali predtým, pridal som nulu a vyrátali káčko a z toho káčko prvé dva koeficienty sú na stavy a tretí koeficient je na integračné stavy. Lebo máme iba jednu regulačnú odchýlku, takže iba jedno KI. A tu je tá schéma, tá rozbitá schéma z K krát X a KI krát XI. Ano. Inak teoreticky tento Y tu pozerám, že je vzorkovaný. Ide sem do regulačnej odchýlky. Teoreticky by tento vzorkovač tu nemusel, teda tvarovač nemusel byť, pretože Simulink, keď vidí diskrétny blok, tak automaticky na jeho vstupe urobí diskrétne signály. No. Takže tak, a výsledok,
Čiže vo výsledku si všimnite dve veci. Tá prvá je, že máme perfektné sledovanie, nulová trvalá regulačná odchýlka či na žiadanú hodnotu, alebo na poruchu, odstraní nám to aj ten poruchový vstup. A všimnite si tu na túto jednu periódu zorkovania, keď sa nič nedeje. Ano, čiže to je to, že máme oneskorený PI regulátor, že tam bolo to z1 minus prvú v ňom v čitateľi. Čiže nie je to bug, is a feature. Hej. Ale teda nechalo nám to čas regulácie troška dlhší ako predtým, lebo sme tam pridali vlastne tretí pól a každý pól nás pomaluje. Máme tam aj troška podkmit, ale stále to ostáva s tými špecifikáciami, ktoré sme chceli. Urobiť to dobre. No a keby sme nechceli umiestnenie pólov, ale keby sme chceli urobiť LQ regulátor, tak ten proporcionálny LQ regulátor zoberieme len matice A a B, pridáme si matice Q a R, vypočítame DLQR, dáme tam aj doprednú časť KR. Ak by sme to chceli s integračnou činnosťou, tak opäť rozšírime matice A0 minus TS krát C1 a B0 a vypočítame DLQR na nich. A opäť rozdelíme stavy a integračnú činnosť. A keď budeme Q nechávať ako jednotkovú maticu a R budeme meniť logaritmicky, tak uvidíme, že čím je to R menšie, tým menší dôraz je na riadení a väčší dôraz je na stavoch, čiže tým rýchlejšie budeme riadiť. Áno, pre malé R bude riadenie oveľa aktívnejšie, vidíte, že je najväčšie aj tu. A ten červený to bude veľmi opatrné riadenie, čiže vidíte, že riadenie bude len tak troška sa hýbať, ale tým pádom to bude trvať oveľa dlhšie. Keďže tam máme doprednú časť, tak nemáme tam to oneskorenie integračné, čiže tá dopredná časť nám to samozrejme to robí hneď. A zároveň vidíme, keďže je to proporcionálny regulátor, že máme trvalú regulačnú odchýlku. Aj tu hore to nejde úplne dokonale, ale tu pri tej poruche to vidno. Ak by sme tam dali, teraz je tu spätná väzba a integračná činnosť, čiže nie je tu dopredná časť, tak vidíme samozrejme, že tu máme to jedno oneskorenie pri zmene žiadanej veličiny. Stále nám dokážeme R-kom riadiť rýchlosť tej regulácie medzi R a Q, čiže to je stále dobré, a teda nulová trvalá regulačná odchýlka. Ak by sme, čiže teraz sme tam dali iba spätnoväzbový plus integrátor, teraz tam pridám aj doprednú. Ak je tam dopredná, tak vidíme, že nám už to oneskorenie zmizne, trvalá regulačná odchýlka sa odstraňuje, všetko ide ako má. Čiže ak sa dá, tak vždy sa snažte okrem spätnoväzbového regulátora použiť špeciálnu časť na sledovanie žiadanej veličiny a špeciálnu časť na odstraňovanie poruch. Integračný. Dobre. A viete čo, toto už nechám, anti-wind-up nechám na budúce. Normálne by som ho stihol, keby som ho nepísal. Dobre, to je všetko. Ďakujem za pozornosť.